Hlohovská základná škola Milana Rastislava Štefánika otvorila v druhej polovici októbra svoje brány verejnosti a veru mala čo ukázať. Za posledné 2 roky prešla inštitúcia rozsiahlými rekonštrukciami a modernizáciou. Tieto rekonštrukcie boli možno najväčšie v tak krátkom čase, ktoré sa v škole vôbec uskutočnili. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli pozvať rodičov, starých rodičov, verejnosť a predovšetkým našich budúcich prváčikov, aby sa prišli pozrieť, v akých krásnych, vynovených priestoroch sa naši žiaci učia, aké podmienky na vzdelávanie majú, ako vedia naši učitelia rôznymi spôsobmi sprístupniť poznatky a vedomosti. Na tento deň sme sa všetci pripravovali, tešili a veríme, že sa návštevníkom v našej škole bude páčiť. Prečo je pre náš život dôležitý pohyb a aké sú rizika nevhodnej stravy? Dievčatá, vaše spolužiačky, osmačky, my si to projektom pomáhajú. Po celom svete sa takto dôsledkom nesprávnej hygieny potravín a toho, že ľudia nakupujú viac jedla, než zvládnu spotrebovať, zbytočne vyhodí obrovské množstvo jedla. Základná škola Milana Rastislava Štefánika medzi Hlohovčanmi nazývaná Jednotka je najstaršou stojacou školou Hlohovci a kedysi bola štátnou mešťanskou školou. Má svoje prvenstvo i v nadregionálnom meradle. Bola najstaršou mešťanskou školou v Nitrianskej župe. Postupne sa škola tvarovala až po dnešnú podobu. V súčasnosti ju navštevuje 434 detí. Na tejto škole sa môžeme rozvíjať ako umelci alebo aj športovci a je tu veľa aktivít. Zapájame sa do rôznych projektov, máme tu odborné učebne, máme tu chemickú, máme tu jazykové, máme tu biologické a včera sme napríklad robili pokusy. Táto škola je veľce dobrá, sa mi tu veľmi páči, lebo tu máme nové laboratórium a v poslednej dobe prechádzala veľkou rekonštrukciou. Ja som na tejto škole veľmi rada, učí sa tu naozaj, že je vynikajúco, máme tu dobrý prístup, máme tu veľa pomôcok rôznych a páči sa mi tu. Modernizácia školy naďalej pokračuje a už čoskoro k nej pribudne i nové multifunkčné ihrisko, ktoré bude slúžiť i na mimoškolské aktivity. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.